Anži Machačkala. Klub, ktorý chcel ešte pred pár rokmi zaútočiť na európske poháre, no jeho sná skončila obrovskou blamážou a aktuálne sa klub nachádza v obrovských problémoch. Aj to sa niekedy stáva, každý futbalový milionársky projekt nemusí okamžite skončiť úspechom. Machačkala to len a len potvrdzuje. V dnešnom videu sa pozrieme na to, ako to celé začalo, čo sa v klube udialo, aké mal tento klub plány, koľko investoval a ako to celé dopadlo. Téma je fakt zaujímavá, poďme na to. Ja som Vilko a vítam ťa na kanáli FOTBALNETRADIČNE.TV tradične TV. Nezabudni, že našu tvorbu môže stále podporiť kúpov nášho merču a do pozornosti vám dávam tiež našu uzavrenú skupinu, ktoré ktorej získaš bonusové videá, podcasty live či videá v predstihu a bez reklám. Poďme už na samotné video. Anži Machačkala, ruský klub, ktorý začal svoju futbalovú históriu písať v roku 1991. Ako už z názvu vyplýva, klub pôsobí v, v meste Machačkala, ktoré je hlavným centrom Degestánu, ktorý patrí Ruskej federácii. Po svojom vzniku začal klub zo severu Kaukazu pôsobiť v tretej najvyššej futbolovej súťaži. Postup do najvyššej ligy prišiel v roku 1999 a Machačkala sa na tri roky ocitla medzi Ruskou smutánkou. V roku 2001 si dokonca tento klub zahral aj v poháru UEFA, no jeho púť skončila už v prvom kole. Už v roku 2002 Machačkala zostúpila do nižšej súťaže a zotrvala v nej až do roku 2010. Prvý rok po návrate medzi elitu skončila Machačkala na 11. mieste. Pred ďalšou sezónou sa v Rusku prešiel na európsky futbalový systém jeseniar a sezóna 2011-2012 tak trvala od 12. marca 2011 až do mája 2012. Okrem tejto zmeny v najvyššej ruskej súťaži sa udiali ohromné veci aj v Anži Machačkala. Klub, ktorého najväčším úspechom bola dovtedy finálová prehra v ruskom pohári proti Lokomotivu Moskva, začal pomýšľať nad dobývaním Európy. Čo sa zmenilo? 18. januára 2011 klub odkúpil miliardára z Dagestánu Sulejman Kerimov, ktorý túžil po veľkých veciach. Bodaj by nie, je to úspešný človek. Ide o ruského miliardára, filantropa a politika, ktorému v roku 2020 odhadol Forbes majetok na takmer 10 miliard amerických dolárov. A to je už celkom slušná raketa peňazí. Úspešný chcel byť aj v športovej sfére, podobne ako jeho krajan Roman Abramovič, ktorý urobil z Chelsea London veľkoklub svetových rozmerov. Kerimov však nechcel uspiť v zahraničí, pokúsil sa vybudovať ruský veľkoklub, ktorý by bojoval v Líde majstrov. Poďme sa teda pozrieť do futbalového roku 2011. Práve toto obdobie bolo plné ambiciozných projektov, o ktorých by sme tiež mohli natočiť ďalšie videá. z Monaco bolo kúpené ďalším ruským miliardárom a pokusilo sa preraziť v Európe. A k tejto snahe mu mali dopomôcť miliónové nákupy Chamesa Rodriguesa či Radamela Falká. Do tohto obdobia môžeme zaradiť aj Manchester City, ktorí prevzali šejkovia v leke 2008. No a už o 4 roky neskôr získali Citizens prvý ligový titul a to jednak vďaka ohromnému množstvu peňazí a tiež výbornému manažmentu. O tom, že City je mega úspešný projekt ani netreba pochybovať. Špička ledovca je už len víťazstvo v Lige majstrov. V roku 2011 prevzala PSG Katarská investičná skupina a taktie začala do francúzskeho klubu pumpovať obrovské množstvo peňazí. Celé toto obdobie na prelome 10 ročí môžeme považovať za to, ktoré navždy zmenilo futbal. Začali sa super rýchlo budovať veľkokluby. City, Monaco, PSG či Angie Machačkala. Všetky tieto menej či viac úspešné projekty chceli nadviazať na rýchle výsledky Romana Abramoviča, ktorý dokázal takmer okamžite po príchode do Chelsea veľké veci. O tom, ktoré z týchto investícií boli úspešné, myslím, že nie je pochyb. Poďme späť k Machačkále, ktorá zo spomínanej štvorice dopadla úplne najhoršie. Degestánsky klub bol pred príchodom miliardára Kerimova pod celkom, ktorý pri svojom návrate medzi elitu skončil na 11. mieste v najvyššej súťaži. Okamžite po príchode nového majiteľa sa ruský klub predral na 5. miesto, a to hlavne kvôli šialeným investíciám, a môžeme povedať, že zaujímavým nákupom. Kým Machačkala pred novým majiteľom nedisponovala žiadnym menom, o ktorom by sme mohli minimálne povedať, to meno som už počul, tak to sa určite zmenilo práve príchodom ruského miliardára. Celý projekt okomentoval slovami aj tento ruský novinár takto. Pre klub ako Anži neexistovala žiadna iná cesta ako vyrásť. Niekto ako Kerimov musí do klubu napumpovať milióny dolárov. A presne tak aj bolo. Viem, že po bitke každý generál, no obrovské nákupy začali veľmi zvláštnym ťahom. Medzi úplne prvými prišiel do klubu legendárny ľavý obranca Roberto Carlos, ktorý mal v tom čase už 37 rokov a neklamme si, to najlepšie mal dávno za sebou. A okej, okay, síce ešte v predchádzajúcej sezóne odohral v Brazílii takmer všetky zápasy, určite by celé vedenie našlo na túto pozíciu zaujímavejšieho hráča a aj keby za neho museli zaplatiť, Určite by nemal také platové požiadavky ako práve tento brazilský bek. Ten zarábal údajne až 5 miliónov dolárov ročne a zmluvu mal na neuveriteľného 2,5 roka. Takýmto v úvodzovkách s kvelým ekonomickým ťahom začíname novú éru Anži Machačkala. A to som ešte nespomenul nové Bugatti vedom pre Carlosa k jeho narodeninám. Ale okej, okay, nové vegenie chcelo v klube nejaké meno, dajme tomu, že to rešpektujeme. V tomto prestupáku prišli do týmu ďalšie zaujímavé mená. UCLA z Corinthians za 8 miliónov eur ako pravidelný hráč základnej 11ky, oproti Carlosovi podstatne mladší, veď mal len 22 rokov. Dúho Brazilčanov rozšíril aj Joao Carlos Schenku, ktorý vyšiel Anži na 5 miliónov, do klubu prišiel aj rodák z Machačkali Lachialov, no a počas Deadline Day prestúpil aj Maročan Mubarak Busufa. Nebolo to však nejaké strašné rozhodzovanie peňazí, klub investoval mimo platov 30 miliónov eur, čo však bolo oproti ostatným rokom nárast o tých spomínaných 30 miliónov eur. Pred novou sezónou prišlo do týmu ešte petica futbalistov z FC Saturn na menskoje. Tento klub bol pre finančné problémy predagený do nižšej súťaže a tak mu veľké množstvo hráčov odišlo z klubu úplne zadarmo. Z piatich futbalistov hral najvýznamnejšiu rolu iba Benoá Angba. Ako som už vravel, rúská súťaž trvala neobvykle dlho, až 1,5 roka. Prvú tretinu súťaže odohrala Machačkala s kádrom a hráčmi, ktorých som už načrtol koncom augusta bol celok z Degestanu na sľubnej čtvrtej pozícii. Behom leta sa však celý kádr ešte okysličil o ďalšie mená. Samuel Eto sa stal najväčšou akvizíciou celého klubu. Dnes už legenda svetového futbalu prišla do Ruska po výbornej sezóne, v ktorej Kamerunčan strelil v 35 zápasoch z série až 21 gólov a tak tento prestup by volal obrovský rozruch. Cenovka za 30-tníka bola 27 miliónov eur, OK, to by sme mohli akceptovať, ale čo jeho plat? Eto si v 30-tke zarobil neuveriteľný 1,5 milióna libier mesačne a stal sa najlepšie plateným futbalistom na svete. Kontrakt mal dĺžku troch rokov. Neuveriteľné peniaze, ktoré si nevieme čo len predstaviť. Machačkala tak mala svoju hrdinu, miliardára z Kamerunu Samuela Etoa, ktorý by podobný kontrakt nedostal nikde inde na svete. Machačka však platiť musela, inak by afrického útočníka nikdy nezískala. Dôvod je jasný. Tento klub bez obrovských financií nemohol byť pre žiadného futbalistu atraktívny, a to ani v tom prípade, ak by sme o Machačkale mohli povedať, že patrí do úzkej svetovej špičky a v súvislosti s jej menom by sme hovorili ako možnom víťazovi ligy majstrov. Dôvod je veľmi jednoduchý. Rusko aj je futbal. Veľké peniaze sú krásne. Zarobíte si čísla, ktoré by ste inde nezarobili ani za 3 roky. To je prípad napríklad ETA. No a čo ďalej? No proste vás to omrzí. Počasie je neatraktívna súťaž a do 3 rokov jednoducho nič veľké nedosiahnete. No a po tejto dobe už budete chcieť zmenu. Nehráte proti najlepším, úspech neprichádza nevyvaliuje, sa ani na pláži a zarobené nemáte. Ani v prípade pokračovania tohto projektu by Machačkala nemohla fungovať. Futbalisti by ju prichádzali iba vycicať a okamžite by sa spakovali preč. Machačkala bola odsúdená na neúspech ešte predtým, ako vôbec vznikla. Ruská futbalová liga nebude pre najlepších futbalistov nikdy dostatočne motivujúca. Niečo podobné nájdeme aj v Číne. Aj z nej kopu futbalistov po istej dobe odišlo, či už vinou zmeny pravidel, no vždy nájdeme aj futbalistov, ktorí tak urobili predtým. Či už TV, s ktorý nemal vôbec chuť čo je len nejako pracovať, odišiel aj Drogba, Anelka a kopu ďalších futbalistov. V Rusku by to bolo úplne rovnaké. Jedinou cestou mohlo byť vytvorenie ruského veľkoklubu s pár šikovnými zahraničnými futbalistami. No aj títo Rusy by v prípade veľkého talentu odišli viac na západ Európy. Machačka to však skúsila aj s dodákmi tejto krajiny a stiahla z Chelsea napríklad Žirkova za 15 miliónov eur, opäť s fantastickým platom. Okrem neho prišiel aj Đúďak, či ďalšiu zimu aj Christopher Samba. A len tak podotknem, že aj keby Machačkala kupovala iba výhradne ruských futbalistov, možno aj tých najlepších, nikdy by nedosiahla triumf v Európskej lige a už vonkoncom nie ani v lige majstrov. Celková útrata za leto 2011 a zimu 2012 bola takmer 90 miliónov eur čistých prachov na prestupy a o platoch ani nehovorím. Nákupy však priniesli svoje ovocie a ruský klub skončil na 5. mieste v lige s podstatnými zmenami v kádre, novou filozofiou. To všetko môžeme považovať za relatívny úspech. Zvlášť aj preto, že ešte vo februári 2012 nastala zmena manažéra a klub prevzal známy holandian Hus Hiding. Relatívne prvý úspech a kvalifikácia do Európskej ligy bola fajn. Navyše pred sezónom 2012 13 prišiel do klubu Lacina Traore a Lasana Diara, spolu však nešlo o nejaký extra výdavok na prestupy. Machačkale sa v lige darilo a v polovici sezóny boli na ceste za svojimi snami. V lige im patrilo prvé miesto, v Európskej lige sa kvalifikovali do vyraďovacej časti, keď v predkolách porazili napríklad Vitesse či Alkmar a v skupine dokázali poraziť napríklad aj Liverpool. Všetko vyzeralo viac než len výborne. K tomu Michael pokešil svojich fanúšikov kúpov Vilina zo Šachtaru za 35 miliónov eur, prišiel Ešenko z Lokomotívu či na hosťovanie Spahic zo Sevie. V zime odišiel do QPR len Christopher Samba. Zimná prestávka ale klubu neprospela a zhoršené výsledky sa na tom podpísali. V Lige z toho nakoniec bolo až 3. miesto a v Európskej lige z toho bolo 8-finálové vypadnutie s Newcastlom. Machačkala neuspela ani vo finále ruského pohára. Cieľ v podobe prebojovania sa do Ligy majstrov ostal nesplnený. K tomu všetkému sa celý domček položený na financiách jedného muža začal rúcať v zemi. Kerimov nedokázal financovať svojich hráčov a čelil finančným problémom. Je jasné, že Machačkala nemohla byť zisková, no a čoho sa vzdáte, ak máte problémy? len toho, čo nevináša. Začali sa tak diať obrovské čistky v kádri. Niekde v lete odišiel Hiding, klub sa vzdal Viliena, ktorý šiel do Chelsea a nasledovali ďalší. Kokorín, Busufa, Denisa, Diara, Žirkov, Šatov. Zdarma odišiel aj Eto, ktorý bral kráľovský plat a prakticky celý klub sa rozpadol a ak aj niekto ostal, odišiel zime. Ako napríklad Lacina Traore. Machačka la vydala aj oficiálne prehlásenie, v ktorom povedala, že klub mení svoju filozofiu a zamera sa na kúpu a výchovu mladých talentovaných futbalistov. Brutálne finančné problémy a predaj prakticky celého týmu spôsobil, že hoci sa Machačkala prebojovala do vyraďovacej fázy Európskej ligy, v najvyššej ruskej súťaži sa umiestnila až na 16. mieste, čo znamenalo posledné miesto z 20 bodov a zostup do druhej ligy. Po výbornom treťom mieste tak klub spadol do nižšej súťaže. Obrovský prepad. A hoci sa iný po roku Machačkala vrátila a stala sa priemerným klubom v Rusku, ktorým ho v klube definitívne skončil v decembri 2016, a jeho celý sen bol v troskách už aj oficiálne na papieri. Klub smeroval však stále nižšie a nižšie, čoho výsledkom bolo nedostanie licencie pre sezonu 19-20 a dokonca klub nebol schopný hrávať ani druhú najvyššiu súťaž a tak je aktuálne členom až 3. ligy s hráčmi, ktorými prakticky všetkým po 20 rokov. Aj takto môže skončiť klub, ktorý precení svoju finančnú silu. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Nezabudnite na našu uzavrenú skupinu a tiež na náš prvý futbalový merč. Ďakujeme za podporu, zdraví vás Vilko. Nazdar.